V piatok 5. a v sobotu 6. októbra obsadili hotel Park v Dolnom Kubíne zástupcovia lokálnych a regionálnych televízií z celého Slovenska. Na 14. ročníku prehliadky ich tvorby súťažili v kategóriách spravodajstvo, publicistika, dokument a reklama. Do tohto ročníka workshopu prihlásilo 27 televízií celkom 69 príspevkov. Bolo to o niečo menej ako po iné roky. Buckinghamský palác, Big Ben či Tower Bridge, kto by nepoznal najznámejšie. Workshop lokálnych a regionálnych televízií je zaujímavý najmä tým, že to nie je klasická súťaž, na ktorej si porota prezrie príspevky a vyberie víťazov. Každá odvysielaná správa, dokument, publicistika či reklama je po zásluhe podrobená kritike alebo pochvale nielen zo strany porotcov, ale aj kolegov. Je to výborná škola najmä pre tých, ktorí začínajú v tejto oblasti pracovať. Tie predely boli absolútne nevhodné. Tá grafika prečo? Veď to bol taký pekný portrét, mohlo by z toho byť teda ako naozaj pekný portrét. No, ale inak, ja to chápem, hej, lebo keď človek objaví nádherný titulok, ktorý dokáže niečo spraviť, tak ho tam chce použiť. Tak, napríklad takto sa diskutovalo o našom dokumentíku o gitaristovi Jozefovi Bobuľovi. Veď to je posledný park, ktorý v meste je, táto zeleň medzi veľkým sídliskom hore na severe a mestom. A teraz bez toho, aby ľudia o tom kvôli sa mohli vyjadriť. Za publicistický príspevok o parku, neparku sme to až tak neschytali. Tento príspevok ja považujem za komplexný. Dobre osviežujúce v reportáži vyznieva, keď tam zaradí grafiku, ktorá tam bola, alebo jinglom, že sa prekladali niektoré tie informácie, ktoré je dobré, aby dozneli v hlavách ľudí a vie si to utriasť. Tu sme boli svedkami absolútneho súladu obsahu s formou. Takže ten dobrý obsah nechala mu vyniknúť dobrá forma, čiže interpretácia bola absolútne náležitá, nedá sa jej takmer nič vytknúť. No a takto sme sa tešili na vyhlasovanie výsledkov. A prvé miesto v kategórii publicistika. Začným príspevkom, ten sa volá Park Nepark a je od regionálnej televízie Prievidza. Ďakujeme našim kolegom, redaktorke Gabike Milovej, kameramanovi Zlatkovi Petrašovi, strihačovi Mirovi Majerovi a čítačke Ive Struhárovej za výborný tímový výkon. A takto pozitívne naladení sa už dnes chystáme zaútočiť na ocenenia 15. ročníka workshopu.